Knihy, filmy, rádia, podcasty, videá a referencie sa veľmi často zmienujú o mene Amelia Erhartová. A zrejme väčšina ľudí toto meno, či si ho pamätá alebo nie, už aspoň raz v živote počula. Ale kto toto vlastne bola tá Amelia Erhartová a prečo sa jej meno ozýva až do dnešných čias, to vám poviem v dnešnom videu. Jej celé meno znelo Amelia Mary Erhartová a narodila sa 24. júla roku 1897 v Kansase. Amelia sa narodila do pomerne lukratívnej a finančne lepšie zabezpečenej rodiny. Už jej starý otec bol váženým občanom. Amelina rodina, financie a konexie jej v živote značne pomohli a ona sa aj vďaka tomu stala tak slávnou a mohla sa venovať veciam tak slobodne. Avšak to neznamená, že za jej úspechmi nestalo obrovské množstvo úsilia. Erhartová dostala podľa rodinej tradície mená po svojich babičkách, a teda Amélie a Mary. Amélia mala aj sestru a obe dievčatá boli vychovávané netradičným a veľmi voľným spôsobom, avšak s prísnym tlakom, ktorý ich viedol viac k mužskému ako k ženskému spôsobu života. Amélia bola od detstva dobrodruh. Už vtedy bola opisovaná ako divoška, so sestrou preskumávali lesnaté okolia a chovali niekoľko zvierat, domácich, ale aj zajatých z lesa. Zápal pre dobrodružstvo mala skrátka odjak živa. A Melina letecká kariéra začala pomerne skoro, ako len 7 ročná. Postavila so strikom drevenú rampu, ktorá viedla zo strechy ich kôlne a bola strmá a plná triesok. Ako lietadlo jej poslúžila obyčajná kartónová krabica. Prvý let dopadol, ako by sme mohli čakať, neslávne a dramaticky. Amelia sa z roztrhanej krabice vymotala pomerne nadšená so slovami, že to bolo ako lietanie, avšak s modrinami a rozbitou perou. Na nejaký čas Amelia na lietanie zabudla. Vo veku 10 rokov videla Amelia svoje prvé lietadlo. Ich otec zobral obe céry na výstavu a tam Amelia uvidela dvojplošník. Otec ich viedol k tomu, aby lietali. Avšak Amelia sa opýtala, či sa môžu vrátiť von a ísť späť na kolotoč. Dvojplošník neskôr opísala ako nezaujímavý, ako hrdzavé drôty a drevo. A že ju vôbec neprišiel niečím výnimočným či zaujímavý. Amelia a jej sestra mali zo začiatku domáce vzdelanie a vzdelávala ich ich matka, a guvernantka Amelia spomínala, že v tom veku veľmi rada čítala v ich rodinnej knižnici. Do školy nastúpila až ako 12-ročná a to do 7. triedy. Mala problémy na strednej škole, neraz ju vymenila. Odbory ju nebavili a bola osamelá. Na strednej škole sa začala prejavovať jej vôľa, dosiahnuť výšiny. Študovala životopisy úspešných žien, zaujímala sa o filmografiu, strojárstvo, réžiu. A snažila sa v jednom z mnohých odborov vyniknúť. Keď išla navštíviť svoju sestru v roku 1917, videla vojakov vracajúcich sa z frontu. Prvá svetová vojna naplno zúrila. A vojaci, ktorí sa vracali, boli ranení. Erhartovu to podnetilo. U Červeného kríža si spravila kurz pomocnej sestry. A v kasárňach si vypočula príbehy od pilotov prvej svetovej vojny. Toto bolo prvýkrát, čo Amelia prejavila záujem o lietanie. Od tohto momentu jej záujem len rástol. Erhartová v tom čase s priateľkou navštívila ďalšiu leteckú výstavu. Na výstave stála s priateľkou a predstavenie tam mal jeden z najznámejších pilotov Prvej svetovej vojny, ktorý chcel dievčatá vystrašiť. A tak preletel tesne nad ich hlavami. Čakal, že sa dievčatá rozbehnú. Avšak Amelia sa ani len nepohla. Tento moment opísala ako moment, kedy sa rozhodla stať pilotkou to malé červené lietadlo jej v tej chvíli niečo povedalo, ako sama tvrdila. Amelia však pôsobila nerozhodne. Keď prišlo na výber ďalšej školy, namiesto leteckej išla na medicínu. Otec ju však zobral na ďalšiu výstavu, kde jej zaplatil súkromný let s pilotom. Ako náhle sa Amelia dostala do vzduchu, asi do výšky 100 metrov nad zemou, uvedomila si, že chce skrátka lietať. To sa stalo v roku 1920. O jeden rok neskôr presvedčila známu letkyňu Netu Snook, vtedy najznámejšiu pilotku, aby ju za značnú sumu učila lietať. 3. januára 1921 sa Amelia zúčastnila na jej prvej hodine letu. Erhartová si lietanie zamilovala. Po roku výcviku si kúpila svoje vlastné lietadlo z druhej ruky, a to dvojplošník Kinner Airster, ktorý bol chromovo-žltej farby. Zmenila taktiež svoju imič, vtedajšie letkine nosili nakrátko ostrihané vlasy a po jej prvom solo pristájni si za odmenu kúpila aj svoju ikonickú koženú bundu, ktorá bola však veľmi tvrdá a Amelia to vyriešila tak, že ju potrela motorovým olejom a spávala v nej, aby zmekla. 2. oktobra roku 1922 vyletela Erhartová s Airstenom do výšky 4300 metrov, čím vytvorila svetový rekord pre pilotky. 16. mája roku 1923 sa Erhartová stala 16. ženou v USA, ktorej Medzinárodná letecká federácia vydala pilotnú licenciu a tak sa oficiálne stáva pilotkou. A za svoju krátku kariéru sa rýchlo preslavuje a rastie na celebritu. Pokorila niekoľko prvenstiev a rekordov pre ženy pilotky a stala sa aj spisovateľkou. Jej život skrátka naberal na obrátkach až do toho osudného dobrodružstva, ktorý ju nadobro zapísal do histórie. A dodnes rezonuje okolo mena Amelia Erhartová jeden veľký otáznik. Amelin život však nebol vždy len rúžový. Na začiatku jej kariéry ako pilotky, keď ešte jej investícia neprinášala žiadne zisky, bola Amelia nútená predať obe svoje lietadla a kúpiť si automobil. Pretože dedictvo po strom ocovi, ktoré spravovala jej matka, sa po zlej investícii do sadrovej bane pomaly míňalo, až sa nakoniec úplne vyčerpalo. Amelia mala aj vážne zdravotné problémy spojené s jej dutinami, následkom čoho sa jej stav natoľko zhoršil, že musela v roku 1924 podstúpiť už nie prvú operáciu, ktorá taktiež nedopadla najlepšie a jej zdravotný stav nevyriešila. Ešte v ten istý rok je Amelia opäť operovaná, tento raz už úspešnejšie. Problémy však nekončia. Amelia musí opustiť ďalšiu školu, pretože jej matka sa rozviedla a už si nemôže dovoliť platiť jej školné. Amelia si našla prácu, avšak pilotovanie ju stále neopustilo. Aktívne sa mu venuje. Jej hviezda pomaly rastie. Stáva sa prezidentkou miestneho leteckého klubu, v roku 1927 ako prvá letí z letiska Denison a píše malé stĺpčeky do novín, či môže propagovať letectvo. Po samostatnom lete Charlesa Lindberga cez Atlantik v roku 1927 chcela byť Amy West prvou ženou, ktorá poletí cez Atlantický oceán. Po tom, čo sa rozhodla, že cesta je pre ňu príliš nebezpečná, ponúkla, že bude projekt sponzorovať, pričom navrhla, že nájdu iné dievča so správnym imidžom, Jedno popoludne v apríli roku 1927 Erhartovej do práce zavolal kapitán Hilton Riley, ktorý sa jej opýtal, chcela by si preletieť Atlantik? Tento moment na dobro obrátil kariéru Erhartovej. Zavolali ju, aby sprevádzala pilota Wilmera Schulza a kopilota a mechanika Louisa Gordona. Nominálne ako len pasažierka, avšak mala jednu povinnosť, viesť letový denník, Možno to neznie kto vie ako, ale je treba brať v potaz, že nikoho tretieho brať nechceli. Miesto bolo pre dvoch a bol rok 1927, navyše Amelia bola žena. Na takéto miesto sa brali čisto mužské týmy a teda Amelina povesť musela byť naozaj dobrá, ak sa rozhodli vziať práve ju. A samozrejme išlo aj o to prvenstvo v podobe prvej ženy, ktorá obletí Atlantik. A Amelia bola v tom čase tou najschopnejšou pilotkou. 17. júna roku 1928 odleteli z Ameriky. Let trval 20 hodín až 40 minút, než pristali vo Velse. A Amelia sa teda stala úplne prvou ženou na svete, ktorá ponad Atlantik preletela. Väčšina letu prebehla pod kontrolou prístrojov. Erhartová na tento typ lietania a letu nemala ani výcvik a skúsenosť. Let opísala takto. Schulz robil všetko. Musel. Bola som len batožina, ako v rece zemiakov, dodala. Možno to niekedy skúsim aj sama. Počas pobytu v Anglicku si Erhartova pilotovanie predsa len skúsila a po príchode učakala recepcia v Bielom dome a veľký nárast popularity. Stala sa z nej skrátka celebrita. Po návrate sa Amelia zúčastnila na dlhom prednáškovom turné a noviny, ale aj rôzne značky ju začali vo veľkom propagovať a označovať za kráľovnú vzduchu urobili z nej skrátka veľkú celebritu. Propagácia sa zamerala aj na jej prvú vydanú knihu. Vďaka peniazom, ktoré sláva priniesla, sa Amelia mohla naplno venovať lietaniu a propagácii komerčného lietania, ktoré bolo v tom čase ešte len v plienkach. Erhartová nebola úplne spokojná so svojou slávou, skoro za nič a preto začala usilovne pokorovať rekordy. Stala sa prvou ženou, ktorá preletela celé Spojené štáty tam aj späť začali ju uznávať aj iní svetoví piloti. Nasledovali ďalšie pokusy a rekordy, ako aj súťažné letectvo, v ktorom sa jej občas darilo lepšie a občas horšie. Erhartovej osobnému životu sa darilo tiež. V roku 1928 zrušila zásnoby s istým mužom. Už v tom čase trávila veľa času s vydavateľom Georgeom Putmanom. Putman ameli navrhol 6 krát, aby si ho zobrala. Až na ten posledný krát súhlasila. A tak sa stali manželmi a to v roku 1931. Erhartová bola na tú dobu liberálnou nevestou. V liste svojmu manželovi píše, že od neho nepožaduje žiadne záväzky a dokonca ani vernosť. Ale ani on to nesmie žiadať od nej. Bolo to myslené tak, že Amelia potrebuje čas a miesto, kde môže byť sama a nebyť priviazaná na jednom mieste. Verila tiež v to, že rozdelenie úloh v domácnosti je zastaralé a obaja manželia sú si rovní a obaja majú živiť domácnosť. Taktiež si ponechala svoje priezvisko. Len pripomínam, že bol rok 31, na tú dobu skutočne neobvykle chovanie. 20. mája 1932 bolo všetko pripravené. Amelino malé jednomotorové lietadlo, ktoré pripravovala spoločnosť s jej kopilotom Bertom Balchenom, Amelia bola po 5 rokoch pripravená kopírovať let Lindberga, ktorý ako prvý preletel ponad Atlantik. Po ťažkom, takmer 15-hodinovom lete, kedy Amelia bojovala s technickými problémami, silným vetrom a veľmi zlým počasím, núdzovo pristála na poli v Írsku. Farmár sa jej opýtal, či letela dlho. Na odpoveď z Ameriky jej neveril. Amelia potvrdila svoju povesť a tak sa oficiálne stala pilotkou ktorá preletela Atlantikom a to sama. A za tento počin získala mnoho ocenení, ako napríklad aj rytierský rád vo Francúzsku. Nasledovali ďalšie solo lety. V roku 1935 letela z Honolulu do Oaklandu. V rokoch 1930 až 1935 vytvorila Erhartová dokopy 7 ženských rekordov v rýchlosti, vzdialenosti a v rôznych iných letových disciplínach. Po dlhom úvode a Amelinom živote sa konečne dostávame do roku 1936, kedy Amelia začína vážne plánovať svoju najväčšiu výzvu a to je let okolo sveta. Let okolo sveta absolvovalo už niekoľko pilotov, avšak Amelia zamýšľala ten najdlhší a to zo so vzdialenosťou až 47 000 km. Prvý pokus dopadol katastrofálne. Celková posádka štyroch ľudí sa nedostala ani do prvého záchytného bodu a museli pristať na letisku Pearl Harbor. A to z neznámých príčin. Niektorí uviedli chybu pilota. Pristanie bolo tvrdé a lietadlo natoľko poškodilo, že misia bola zrušená. Člen posádky Manning si zobral na let dovolenku a po neúspechu zrušil svoje ďalšie pôsobenie ako aj ďalší z týmu. Manning bol, ako sa ukázalo, kľúčovou súčasťou posádky. Členovia zostali teda dvaja, Erhartova a Fred Nounen. Ani jeden z nich nebol špecialistom na radiokomunikáciu, čo ako sa ukázalo, sa im stalo osudným. Elektra, špeciálne vyrobené lietadlo na tento let sa opravovalo a Erhartova zmenila plán. Urobili úpravy v pláne, ktorý vychádzal celkom dobre. Po vyčerpávajúcej ceste sa 29. júna roku 1937 Nounen a Erhartova dostali na Lea, na Novej Guinei. Zostávalo im už iba posledných 11 000 km ponad Pacifik. Posledná zastávka. 2. júna roku 1937 o 10. hodine ráno vzlietli Erhartova a Nounen z letiska Lea Airfield Predpokladaný čas letu mal byť 20 hodín. Okolo 15. Erhartová oznámila svoju nadmorskú výšku, ale kvôli hustým mrakom výšku znížila. Okolo 17. Erhartová uviedla svoju výšku a rýchlo 150 úzlov. Ich posledná známa správa o polohe bola blízko ostrova Nukamanu, nazývaného aj Garnerov ostrov. Zostávalo asi 1300 km do konca letu. Elektra bola plne naložená, no paliva mala viac, než na čo potrebovala. Všetko bolo detailne spočítané. Neprišlo žiadne hlásenie o poškodení či núdzovom pristání. Elektra skrátka nedorazila do cieľa a posádka prestala komunikovať. Erhartová, Nounen a aj lietadlo Elektra skrátka zmizli. Tento malý bod odštartoval dodnes trvajúce pátranie po posádke a lietadle. Elektra a jej posádka nezmizli len tak. Počas rokov sa podarilo postupne odkrývať niektoré tiene tejto záhady. Avšak stále je to najdôležitejšie zatajené rúškom tajomstva. A nie je známe, kde skončili. Na internete nie je vôbec ťažké nájsť veľmi rozsiahle texty o príjimačoch a navigáciách, aké boli v tej dobe v lietadlách a na mieste, kde mala Amelia pristáť. Sú to zložité vysvetlenia a strany odborného textu. V skratke, v tom čase nejastovali satelity, ale príjimače, ktoré boli v lietadle a vysielače, ktoré boli na Zemi. Jednoducho, navigovaní ste boli k signálu. Podľa všetkého dá sa povedať, príjimač na elektre nebol úplne kompatibilný s vysielačom, ku ktorému sa mali navigovať. Taktiež sa spekuluje o inom poškodení, pretože príjimače na ostrove Lea zaznamenali vysielanie z elektry, avšak na Erhartovej nočnej frekvencii a nie dennej. Preto sa špekuluje o tom, že anténa na lietadle elektra bola poškodená. S ohľadom na tieto informácie sa dá usúdiť, že posádka elektry mala technické problémy a problémy s určením polohy a cieľa, je to možná jedna z príčin dlhého reťazca udalostí, prečo Amelia nikdy do cieľa nedorazila. Itaska bola loď pobrežnej stráže USA a jej úlohou bolo spojiť sa s elektrou a jej posádkou a navigovať ich alebo slúžiť ako taký odrazový maják na ich cieľovú destináciu. Erhartova a Nounen mali byť schopní komunikovať s Itaskou, avšak ku komunikácii opäť neprišlo. Problémy sú stále kontroverzné, no jej možných príčin je viac ako dosť. Elektra stratila možnosť komunikácie už destináciu predtým, kvôli poistke, ktorá síce bola nahradená, no na príčinu jej predošlého poškodenia a výpadku sa neprišlo a mohla sa opakovať. Taktiež za to mohla horšia komunikačná jednotka na elektre, ktorá od určitej frekvencie nepríjmala signál na rozdiel od lodi Idaska. Taktiež veľmi obmedzené rádiokomunikačné schopnosti Nounena aj Amelie viedla k nastaveniam s až polhodinovým oneskorením príjmania signálu. Nedostatočné vedomosti a komunikačné problémy či schopnosti riešiť a identifikovať ich sa stali kľúčové pre prežitie posádky. Iróniou zostáva, že na elektre bol namontovaný v tej dobe jeden z najmodernejších komunikačných a navigačných prístrojov a príjimačov, ktorý však Erhartova ani Noden nevedeli používať, lebo naň zkrátka neboli zaškolení. Toto je až ironicky veľké poučenie. Aj najmodernejší systém tie úplne na nič, ak nedokážeš pracovať ani s tým najjednoduchším. O 6.14 ráno prijala loď Itaska jasný hlasový signál Erhartovej, ktorá žiadala o navigáciu. Prítomný radista Leo Balars si uvedomil, že ho nepočujú, že lietadlo Elektra nemôže prijať signál. Leo tento moment opísal takto. Potil som krv. Vedel som, že s tým nemôžem skrátka nič urobiť. Erhartova poskytla neprerušené spojenie, aby ich vedeli zamerať, avšak loď im skrátka údaje nemohla poslať. Hlásenie Erhartova Zostáva palivo už len na pol hodinu letu. Musíme byť pri vás, ale rádiom vás nevieme zachytiť. Loď Itaska robí všetko pre kontakt s elektrou. Vysielajú na najvyššej možnej frekvencii, no lietadlo to nedokáže zachytiť. Pošlu súranice v morzeovke, ktoré Erhartova dokonca dokáže zachytiť, iba že ich nedokáže identifikovať a rozlúštiť. Potom prichádza posledné volanie. Posledné rádiové signály o ich polohe prišli o 8.43. Itaska predpokladala, že sú asi 10 km od nich a v zúfalej snahe zachrániť ich dokonca založili priamo na palube oheň. Prikladali súdy s palivom, ktoré vyprodukovali hustý čierny dym, avšak kvôli hustým mračnám ich zrejme Amelia a Nounen nevideli. Loď Itaska a jej posádka urobili naozaj nemysliteľné v snahe zachrániť ich. Na palube lodi založili úmyselne požiar. Po Erhartovej sa pátral neskutočne usilovne. Do pátrania sa pustila okamžite loď Itaska a z dostupných hlásení o polohe elektry sa vydali prehľadať celý úsek ich posledných hlásení a predpokladanej dráhy či miesta dopadu. Do pátrania sa okamžite pripojilo aj námorníctvo Ameriky. Intenzívne pátranie bolo zapričinené aj tým, že sa podarilo zachytiť niečo ako SOS vysielanie pochádzajúce z elektry, ktoré muselo byť nad hladinou. Ak by sa lietadlo potopilo, signál by nebolo možné vysielať. O signále sa neskôr pochybovalo, pretože v okolí sa nachádzalo množstvo lodí a pátracích lietadiel. Pátranie sa presmerovalo aj na vzduch, a to severne od miesta, kde mala elektra pristať na ostrov Nikuamararo, teda Garnerov ostrov, ktorý mal byť 40 rokov bez osídlenia. Hlásenie z lietadla znelo následovne. Na ostrove sú jasné známky nedávneho osídlenia, opakované prelety a približovanie nezaznamenalo žiadny pohyb ani signály od ľudí a preto sme usúdili, že na ostrove nikto nie je. V lagúne ostrova sa našli známky pomožno pristání, ktoré bolo možné, avšak ani stopa po ľuďoch. Ostrov nepreskúmali pozemné jednotky. Ak sa Erhartova a Nonen nachádzali na ostrove, mohli byť v kritickom stave 5 dní bez stáleho prísunu jedla a vody. Možno boli už mŕtvi a možno len v kritickom stave. Nepreskúmanie ostrova je podľa môjho názoru obrovskou chybou, ktorú urobili, ak pátracie lietadlo videlo jasné známky po stopách civilizácie alebo ľudskej činnosti ak teda záchranné lietadlo skutočne videlo známky ľudskej prítomnosti. Oficiálne pátracie úsilie trvalo až do 19. júla roku 1937. Letecké a námorné pátranie a pobrežnej stráže za 4 milióny dolárov bolo do tej doby najnákladnejšie a najintenzívnejšie v histórii Ameriky. Ale pátracie a záchranné techniky počas éry boli primitívne a niektoré vyhľadávania boli založené na chybných predpokladoch a chybných informáciách. Pri pátraní pomohlo dokonca aj námorníctvo Japonska, avšak neúspešne. Aj napriek neuveriteľne obrovskej ploche, ktorú pokryli. Putman, manžel Amélie, okamžite po oficiálnom skončení pátrania spustil a financoval súkromné pátranie. Keď aj tieto pátracie snahy boli neúspešné, vrátil sa do Ameriky, a požiadal, aby bola Erhartová vyhlásená za mŕtvu a on mohol prebrať jej majetok a zaplatiť účty súvisiace s jej pátraním. Inak by musel čakať 7 rokov. Súd vyhovel a 5. januára roku 1939 bola Amelia Erhartová oficiálne vyhlásená za mŕtvu. Na to, čo sa skutočne stalo s Erhartovou a Nounenom, sa ľudia snažia prísť už celé desiatky rokov. Dlho sa verilo tomu, že sa elektra jednoducho zrútila do oceánu a dodnes v nej ležia obaja členovia posádky. Avšak pravda je možno o niečo viac desivá. Hypotézy o tom, že bola Erhartová špionka, si dnes odpustím. K ničomu zaujímavému nás neprivedú a urobím tak aj pri ďalších okrajových hypotézach. Pravdepodobné vlákno udalosti je totiž samo o sebe poriadne fascinujúce. V roku 1990 Donald Engwin, vojnový veterán, vypovedal, že v tom čase slúžil v novej Británii v oblasti džungle a videl spolu s kolegami, ako sa do pralesa zrutilo nenatreté celokovové lietadlo. Vojaci našli trosky vraku a v mape nahrubo zaznamenali polohu dopadu a sériové čísla z motoru. Takto vznikla hypotéza, že Amelia sa otočila a pokúsila sa vrátiť avšak odchýla sa z kurzu a doletela až do Novej Británii, kde havarovala. O niekoľko rokov bola nájdená spomínaná mapa, ktorú mal vo vlastníctve iný veterán a potvrdili sa sériové čísla, teda konkrétne, že mohli byť z lietadla Elektra, teda z modelu lietadla, nie konkrétneho stroja, ktorý pilotovala Erhartová. Na povrch však vyplávali aj špekulácie o tom, či bolo možné, aby Amelia a Nonen doleteli až tak ďaleko a či mali dostatočné množstvo paliva. Prebehla aj prieskumná misia podľa starej mapy. Avšak vrak lietadla sa v džungli nepodarilo nájsť. No stále to zostáva jednou z možných a veľmi zaujímavých hypotéz o tom, kde skončila elektra s jej posádkou. Tak kde teda skončila jedna z najslávnejších pilotiek všetkých čias Amelia Erhartová a jej navigátor Nounen a lietadlo Elektra? Odpoveď možno skrýva tento krásny ostrov, ktorý nesie meno Gardnerov ostrov. Tento ostrov je nádherné miesto s vnútrozemnou lagúnou spojenou s oceánom. Podľa hypotéz mohla Amelia skončiť práve tu, ale ako je to možné, keď nad ostrovom preletelo pátracie lietadlo. Bolo to dokonca to lietadlo, ktoré na ostrove videlo známky života a z výšky ho skúmali niekoľkokrát. Avšak pozemný prieskum neprišiel tak skoro, ako by bolo treba. Čo bola možno osudová chyba? Garnerov ostrov bol v roku 1937 v čase zmiznutia Amélie opustený. Kedysi tam žila britská kolónia čítajúca asi 20 ľudí, ktorá sa tam snažila založiť kokosovú plantáž. Avšak ostrov nemal žiadny trvalý zdroj pitnej vody, iba vo forme zrážok, a tak bol nakoniec ostrov opustený. Putman a jeho pátranie po manželke ich priviedlo aj na tento ostrov. Našli stopy po nedávnej ľudskej činnosti, avšak nie tela. V roku 1940 sa opäť niekoľko ľudí pokúsilo ostrov osídliť. Na ich prekvapenie sa na tomto ostrove našlo niekoľko artefaktov a známok po ľudskej činnosti. A čo bolo potom? Potom bola objavená ľudská kostra. Bola v zlom stave, avšak bola tam. A bola tam aj v čase, kedy na ostrov zavítala Putmenová pátracia misia. Výskum na Fidži však neznel presvedčivo. Kostra bola o 10 cm nižšia ako Erhartová a navyše verdikt znel jasne kostra patrí mužovi. Tu však cesta nekončí a príbeh sa trochu zamotáva. Garnerov ostrov bol dlhé roky cieľom pátračov a podarilo sa nájsť niečo zaujímavé. Na ostrove sa našlo niekoľko primitívnych nástrojov. Jedným z nich bol hliníkový kus plechu, ktorý zjavne pripomínal ten, ktorý bol na Erhartovej elektre nad čelným sklom. Mal rovnakú veľkosť, tvar, farbu a dokonca aj nitovanie. Moderné vyšetrovanie prinieslo moderné a nové názory a závery. Na základe vedeckej štúdie publikovanej v roku 2018 americkým forezným antropologom Richardom Jensom vo vedeckom časopise Forensis Anthropology možno konštatovať, že kosti nájdené Britmi na Garnerovom ostrove ešte v roku 1940 sú na 99% pozostatkami legendárnej pilotky. Po sa neraz neúspešne pátralo, naposledy v roku 2019. Predošlé pátranie prinieslo nejasné správy, že sa podarilo nájsť niečo ako pozostatky elektry na dne oceánu, nedaleko ostrova. Tento predpoklad sa však ešte nepodvrdil. Práve teraz prebiehajú výskumy, ktoré by mali potvrdiť alebo vyvrátiť to, či sa na dne oceánu, nedaleko Garnerovho ostrova, našli skutočne pozostatky elektry alebo je to niečo úplne iné. O udalostiach, vývoji a samozrejme aj záveroch vás budem okamžite informovať, ako budú dostupné. Do dnešných čias panuje okolo zmiznutia Amélie Erhartovej jeden veľký otáznik, a vedcov, profesionálov, ale aj bežných čitateľov rozdeľuje na dva tábory prevládajúceho názoru, čo sa stalo s Améliou a Nounenom. Jedni tvrdia, že havarovali na Garnerovom ostrove, kde behom dní, týždňov pomaly podliehali hladu a smedu. Iní zase tvrdia, že lietadlu Elektra skrátka došlo palivo a aj s posádkou na palube sa skrátka zrútila do vôd oceánu, kde im nekončiaca hobina priniesla zánik. Názorov je samozrejme viac, Avšak tieto sú najpresvedčivejšie. Aký názor máte vy? Napíšte mi ho dole do komentáru. Pátrania od rôznych tímov stále prichádzajú a o každej novinke vás budem informovať. Toto je pre toto video a úžasný príbeh čia z čias medzivojnového a vojnového fascinujúceho sveta o legendárnej pilotke a priekopníčke letectva Amélie Erhartovej a jej kolegovi Frankovi Nounenovi všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Prosím kliknite na odber, like, Napíšte komentár alebo video zdieľajte. Ďakujem a my sa počujeme pri ďalšom z mnohých videí.